Čaute, čaute, zdraví vás Dave, opäť som tu po dlhšej dobe. Dlho som nič nehral, dlho som nenahrával. Takže dnes si zahráme hru s názvom Cloud Cutter. Je to hra od českého vývojára. A pracovali na nej dvaja ľudia, takže na to, že to majú prsty len dvaja ľudia, tak nie je to až také zlé. Je to klasická strieľačka z pohľadu zhora, z vtáčej perspektívy. Keď niekto poznáte staré počítačové hry, retro hry, tak napríklad hry, čo boli tomu podobné, napríklad Raptor alebo Tyrian, takže je to na tento štýl. Poďme sa na to pozrieť. Options 1440p, max nastavenie kinematic. Už som to chvíľu skúšal hrať, takže nehrám to po prvý raz. Poďme pekne od prvého levelu. Nie je také ľahké, ako to vyzerá tá hra ináč. To sa treba poriadne sústrediť. Takže nebudem asi veľa rozprávať. Vľavo hore ten zelený pásik, to je energia. Treba sledovať dosť často. V podstate neustále. Topíme ponorku laserami.
to ešte nie je koniec. Čo pôjde final boss. Lietadlová loď. Level máme za sebou. A nie jednu hviezdičku som získal. Poďme na reaktor. Tento level sa mi dosť páči. Staré Rusko, lokácia. Thank you.
koniec. Či pôjde reaktor. Troška čas. O Eulerix. Ešte pekný level, taký nočný. Thank you.
Musím obchádzať svetla. No, túto misiu nemám rád. Neviem, či to prejdem na prvý krát, asi nie. To je dosť peklo.
pekne. Šťastie. Ja som dal to isté. Hej. Yes, toto. Že poďme ďalej. Tiež veľmi pekný level. Ale
mi odobralo veľa energie. To sílačka ma trafila. Pomalenie času a laser. No asi som to neurobil dobre. Tuto som si tam mal aktivovať. Stíhačky sú také otravné. Yes! Ďalší level. 5. či 6. to už je. 5. myslím, že. Ale. Mám taký tušák, že ma zabijú. Ďaj. Nehovorím. Prvá smrť. Tak try again. Ešte raz. Som podcenil toto. Thank you.
Jako zase. Malo energie mám. Nejakú polovicu. Fúj, toto mi dalo zabrať teda. Uha, to vyzerá nebezpečne. Tak to si robíš srandu. Tak to si robíš. Prvel, to neprejdem. To je všetko? A neni. A je. Takže, tu som hral naposledy, ďalej som sa ho nedostal, tak uvidíme. Á, nášadlo. Thank you.
zase jsem... Došla mi návštěva, tak se už až tak nesoustředím. Toto nedopadne dobře. To peklo. Vole. No to nedopadne dobře. Ani nedopadlo. Takže ještě raz, pojďme na to.
Nič, tak ešte posledný raz. A pár dva nakrútim potom. Podaj som tie laser nenamieril tak dobre. Že by konec? Ne. Yes! Fuhu. Nebola sranda toto už. Bola tu mama pred chvíľou, tak som musel vyhnať, že musím to donatáčať. A toto bude asi posledný, čo dneska zahrám. Koľko nahrávam? Hodinu? Hodinu, no, ani nie. Hej, pekne to vyzerá.
niečo ma trafilo. Neviem čo. Tie stíhačky začali byť nejaké agresívne. Raket to strieľa na mňa. Fúha, niečo ma trafilo zas. To je vláček, ty ide. Čo bolo? Som použil zbytočne úplne. Tak dobre, tak ešte raz. Čím ďalej tým ťažšie to je. A neviem koľko to má levelov.
aspoň zpomaleně. Jsem chtěl ten vláček zničit. Masakér teraz už. Masaker. What next? Kolik je tu těch map? Ne, že map, ale levelů. Zase něco ledové, sněžné. Icebreaker.
Ale... Ten predchádzajúci level bol ťažší ako toto. Tam som ani netušil, že to prejdem. Koľko ich tam je vlastne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Posledný raz zabalím to.
pekne. Dobre, takže pokračovanie si dáme na budúce. A nahrám druhú časť. Ďakujem, že sledujete toto video a neviem, či sa vám hra páči. Keď sa vám páči, si ju kúpte. Mne sa páči, lebo málo je takýchto hier. Takže zatiaľ čaute, ľúči sa s vami Dave. Ahoj.